V Rúži pre nevestu je toľko dám, že ja tam veľmi ťažko hľadám nejakú dámu, akože prepáčte mi to. Predtým, ako začnem rozprávať o Rúži pre nevestu, tak určite vás poprosím, aby ste mi dali sledovanie, pretože ak máte radi Rúži pre nevestu, ak máte radi módu, ak sa radi bavíte o celebritných pikantériách, alebo ak ma jednoducho radi počúvate, čo aj takí sú tu, určite vás poprosím, aby ste ma dali sledovať. A teraz sa ideme porozprávať o tom, čo sa dialo v 3. alebo 4. časti Rúži pre nevestu. Ja som zistil, že Rastík je vodnár a hneď mi bolo jasné, prečo mi je ten chlap strašne sympatický, pretože aj ja som vodnár a my vodnári máme jednoducho v sebe takú tú emóziu, sexepílu by som to nazval. Celá časť začala tak, že Krištof prišiel za Rastíkom a spýtal sa ho, že prečo vyhodil Luciu, inak aj toto by mňa zaujímalo, že prečo, pretože pre mňa to bolo také šokantné. Nehovorím, že mali medzi sebou nejakú chémiu, ale tá ľudská mi prišla taká dosť normálna a Rastík povedal, že tam necítil chémiu a teda akože OK, chápem, pretože ak tam proste necítiš chémiu, tak proste môže ti byť neviem jak sympatická, môže byť neviem jak inteligentná, neviem jaká dáma môže byť. Jednoducho, keď tam není tá chémia, tak absolútne chápem, že ju teda poslal domov a povedal, že je úprimný, čo si na ňom veľmi vážim, pretože my vodnári sme extrémne úprimní. Už mi to teda vysvetlil a už to teda chápem, prečo ju poslal domov. Mohla Luisa povedať, že treba si ale vždycky preklepnúť chlapa, že či má čistý register, akože povedzte mi, koľko ste mali nepovedzte mi, koľko ste mali chlapov, ale povedzte mi, že či si nejakého chlapa niekedy museli akože reálne preklepnúť, že či má čistý register, lebo ja teda som nemal toľko veľa partnerov, ani jedného som si nikdy nepreklepol, pretože nebol dôvod. Potom, jak začal cvičiť s Benedikou a Kristína tam napísala, že dá určite 91 drepov, či keho frasa a on dal naozaj, že 100 drepov. Ja som sa na ňo pozeral, že on je Herkules, alebo o čom sa tu bavíme? Ja teda dám za ťažko 2 drepy a to keď zvíham tašku zo zeme, keď som niečo kúpil, druhú tašku sa ešte zohnem a tie 2 drepy mi absolútne stačia a on dal s Benedikou, čo má 40 kg stále, že dal 100 drepov, halo? Už keď sme sa bavili o Kristíne, po minulej časti sa mi trošku znusila o tom, jak rozprávala o tom jedle, ale každý musí uznať, že oni medzi sebou majú fakt, že spojenie, oni medzi sebou komunikujú, že to nie je takéto nútené komunikovanie, jak to vidím s ostatnými babami, ale im to ide proste prirodzene, jednoducho im tá chémia chémiuje. Ja keď som na nich pozeral, tak som si hovoril, oni sú fakt, že asi si padli do oka, pretože fakt, že vyzerali ako zamilovaný pár a nebolo to, jak som povedal, nebolo to také nútené, ale úplne prirodzene z nich išla tá komunikácia a to sa mi na nich veľmi páči. Potom išli na rande Miša, Timea a Noemi a teda toto bolo kombo ako oči, pretože Noemi a Miša sa teda evidentne nejako extra nemusia. Miša sa tam potom všetkým ospravedlňovala. Inak dajte mi vedieť v komentároch, že či aj vy ste to tak vnímali, že tam robila najväčšie rozbroje Miša v minulej časti a vlastne v tejto časti povedala, že najväčšie rozbroje robila Azra, čo mi až tak neprišlo, akože áno, aj ona išla do Aničky, ale nešla do nej až tak ako Miša a ja som mal pocit, že celú tú vilu normálne takto prehodila. Rozprávala tam o Aničke, aká je hrozná, ako si to všetko posrala, ako teraz pôjde vlastne dole ku dnu. Rastík ako za ňou prišiel, že či je všetko v poriadku, to bolo také od neho pekné a galantné, pretože videl, že deň predtým, alebo teda noc predtým to mala veľmi ťažké a veľmi sa mi páčilo, ako za ňou prišiel a sa jej spýtal, či je všetko v poriadku, to bolo od neho také zlaté, Rastík vodnár. Na tom rande tá Míša, že či má rád peeling a potom mu chytila tú hlavu a nútenie, normálne som videl, jak nútenie mu chytila tú hlavu a dala mu pusu, ona z toho bola mimo a Rastík bol taký, že pohode. A keď sa rozprávali, tak on jej hovorí, že krása je OK, alebo že teda máš pekné oči, ale krása není všetko. Mic drop! Noemi povedala, že ona nechce pred Rastíkom rozoberať to, čo sa deje vo vile, pretože ho proste nebudú zaujímať tieto babské sračky a Noemi má totálnu pravdu. Ja keď sa bavím s hociakým heterákom, tak nehovorím, že nemám sem tam také tie babské reči, že proste ideme niekoho rozoberať a každý jeden heterák mi povie, že Filip, ale mňa to fakt nezaujíma. Toto sú také sračky, ktoré žiadneho chlapa nikdy v živote nebudú zaujímať. A Noemi mala 100% pravdu a normálne, že už vám to teraz poviem, ja som extrémne sklamaný, že ju Rastík poslal domov, ale podľa mňa ju poslal hlavne kvôli tomu, lebo vlastne sa rozprávali o rodine a Rastík má teda veľmi že vraj blízky vzťah s rodinou a Noemi povedala, že ona ho až tak veľmi blízky nemá, tak podľa mňa aj kvôli tomu ju poslal domov, lebo z toho bol možno trošku sklamaný. Ale teda ma dosť prekvapilo, že Miša tam zostala a Noemi poslala domov. To bol pre mňa absolútny šok, že by mu stačilo len tá pusa, aby ju nehal tam. Ale vidíte, ani vnúcovanie sa neoplatí, pretože Rúžu nedal vlastne Miši, ale dali ju Timei. A Timea inak nejako u mňa stúpla. Po tomto rande, čo boli naposledy spolu, tak fakt mi bola nejaká sympatická, aj tak, že normálne rozprávala. Bola taká nejaká prirodzená a nejak mi zosympatizovala sa.
aj keď stále tam mám v hlave to, ako sa správala, keď v minulej časti, keď Aničke hovorila, že určite opisovala a naschvál rozprávala to, čo chcel Rastík počuť. Ale tak nejako sa zosympatizovala, dajte mi vedieť komentároch, čo si myslíte o Timei. A preto som na začiatku povedal to s tou dámou, pretože Míša tam ide rozprávať, že Noemi má veľmi ďaleko od dámy a furt niečo s dámou ona má a ja neviem, že či sme teda prišli hľadať dámu, alebo tú najinteligentnejšiu ženu, alebo sme prišli hľadať budúcu nevestu pre nejakého ženícha, ale aby tam rozoberali, že kto je dáma, kto není dáma. A čo by som vám odporúčil je, aby ste si kúpili knihu Ako sa stať dámou, alebo čo znamená byť dámou, pretože ani jedna tú dámu v sebe nemáte. Možno, že pár bab by som tam tak povedal, ktoré majú našliapnuté na to, aby boli dámy, ale akože viac radšej nepoviem, ale asi si každý domyslíte. Halušková lady išla domov, Noemi išla domov. To ma tak strašne prekvapilo, jak Míša tam začala plakať, keď vlastne vypadla Noemi, lebo však, ja neviem, deň predtým sa tam pohádala s ňou, v ten deň sa tam hádala s ňou a nemala ju rada, ale potom plakala, že odišla mi kamarátka. Čo to povedala? Ja to tu mám napísané. Nebolo to ľahké v poslednej dome, ale tak kamarátky sa zvyknú pohádať v poslednej dobe, však toto bola 4. časť, nech sa nemýlim, v každej časti máme vlastne ako keby 2 dní, čiže to je 8 dní a v poslednej dobe to tu nebolo ľahké. Za 8 dní to je pre teba posledná doba, lebo akože vy si tam prišli, že si sa nepoznali a kamarátky sa pohádajú, ja neviem, ale podľa mňa Noemi a Miška nemali medzi sebou žiadne kamarátstvo a posledné, ja som iba zostal, že kde som? O čom sa my rozprávame? Že oni sú tam už 2 mesiace, že v poslednej dobe? Alebo čo?